Na programe RTV Stará Pazova sú krátke správy. Vitajte. Ministerstvo štátnej správy a miestnej samosprávy vyzvalo dnes všetkých plnoletých občanov, aby si včas skontrolovali, či sa nachádzajú na jednotnom zozname voličov a či sú ich údaje správne zapísané, aby mohli uplatniť svoje právo ísť hlasovať na referendum, ktoré sa bude konať 16. januára. Každý občan má právo nahliadnúť do zoznamu voličov za účelom overenia osobných údajov zapísaných v tomto zozname. Urobiť tak možno priamo na obecnom alebo mestskom úrade, kde má občan trvalý či prechodný pobyt, prípadne na oficiálnej stránke ministerstva upit.biratskyspisak.gov.rs. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová uviedla, že Srbsko je bohaté na kritické suroviny, ktoré sú nevyhnutné pre svetovú ekonomiku. Ministerka povedala, že v krajine existujú dostatočné zásoby lítia, medí, zlata a ďalších surovín v hodnote 250 miliárd eur. Napriek tomu bane nezačnú ťažiť tieto suroviny, pokiaľ nebudú splnené všetky štandardy ochrany životného prostredia, povedala Michajlovičová. Zopakovala, že vláda nepodpísala žiadnu zmluvu so spoločnosťou Rio Tinto, ktorá v Srbsku robí výskumy od roku 2004. Konečné rozhodnutie o ťažení lítia vynesú občania, ale až vtedy, keď budú ukončené všetky výskumy o vplyve ťažby na životné prostredie. Včera v Belehrade zasadal krízový štáb zameraný na boj proti šíreniu koronavírusu. V Srbsku zatiaľ nebol potvrdený nový kmeň vírusu Omikron, ktorý sa do Európy šíri z juhoafrických krajín. Vyhlásili to z Inštitútu pre mikrobiológiu a imunológiu zdravotníckej fakulty v Belehrade, kde sa vírus podrobne skúma. Na zasadnutí bola prítomná aj premiérka Anna Brnabičová a členovia jej kabinetu. Čo sa týka zimných prázdnin, krízový štáb rozhodol, že sa žiadne zmeny nebudú konať. Teda všetko bude prebiehať podľa riadne naplánovaného školského kalendára. Prítomní rozhodli, že zodpovedajúce opatrenia sa budú robiť u tých občanov, ktorí do Srbska prichádzajú z Južnej Afriky. Na letisku budú musieť podstúpiť PCR test. Ak bude test negatívny, musia ostať ešte 14 dní v karanténe s tým, že po 7 dňoch sa pretestováva a ak bude niekto pozitívny, tak presmerovaný bude do COVID-ambulancie. Zostaneme ešte pri koronavíruse. V staropazovskej obci sa znižuje tlak na COVID-ambulancie vďaka tomu, že sa situácia pomaly stabilizuje. Aktuálne do COVID-ambulancie denne príde okolo 130 ľudí, z nich asi 40 prídu na prvú prehliadku. Denne testujú okolo 60 pacientov. Mnohé z testovaní musia občania podstúpiť kvôli objednaným procedúram v nemocnici. Klesá aj počet novonakazených, denne okolo 20 prípadov. Štatisticky z novonakazených priemer dvaja týždenne sú stredoškoláci a v posledných dňoch medzi žiakmi základných škôl nebol zaevidovaný žiadny prípad nákazy. To sú informácie od riaditeľky Domu zdravia v Starej Pazove Snežany Tabakovičovej. Očkovanie proti sezónnej chrípke sa blíži ku koncu. Rozdaných bolo okolo 2300 dávok. V týchto dňoch Dom zdravia očakáva aj novú zásielku vakcíny AstraZeneca určenú na revakcináciu, na ktorú je potrebné sa prihlásiť zdravotníkom v očkovacom centre v priestoroch pazovských bazénov. Pre zaujímavosť, denne si pre prvú dávku vakcíny proti koronavírusu príde okolo 60 občanov. Ešte informácia o pracovnom čase COVID-ambulancií. V Starej Pazove sa pracuje v dvoch smenách, kde sú 3 týmy zdravotníkov, 2 týmy dopoludnia a 1 popoludní. Otvorené majú od 8. do 15. v sobotu od 8. do 13. V Starých Bánovciach sa tento týždeň očkuje do obeda, na budúci týždeň po obede od 13.30 do 20. Oznámenie z elektrodistribúcie v piatok 3. decembra v čase od 9. do 13. hodiny budú bez elektrickej energie užívatelia v Nových Bánovciach, a to v týchto uliciach. Gorana Šolajiča, Dunavská, Banácka, Báčka od čísla 1 a 2 po číslo 29 a 32, ďalej ulica Miroslava Antiča, Jovana, Jovanoviča z Maja, Panonska a Láska od Dunajskej až do konca. V rámci 11. kola Arcus Ligy hádzanárky mladosti z Novej Pazovy včera večer vyhrali nad súperkami Medicinára zo Šapca. Výsledok po prvom polčase 16-13 a záverečné skóre 33-26. Mladosť je momentálne v strede tabuľky s 10 bodmi.
V rámci 12. kola basketbalovej ligy Srbska basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec zajtra 3. decembra o 18. hodine odohrajú zápas ako hostia v Kragujevci, súpermi im bude družstvo Radničky. V tomto zápase sa Starobánovčania stretnú s hráčmi z hornej časti tabuľky. Dunaj je momentálne na 13. mieste, na konte má 4 víťazstva a 7 prehier. Zajtra ráno by malo slabo pršať, do obeda už len možný dážď a popoludní oblačno. Taká je predpoveď meteorológov na piatok. Teploty od -3 po maximálnych 6 stupňov a mierny vietor bude počas dňa slabnúť, zafúka zo severozápadu. A ako bodka meninový servis, dnes má vo Vojvodine meniny Budislav, zajtra oslavuje Slavomír. Zo správ je to na dnes všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.